Dobre, tak vítam vás všetkých a počkáme ešte nejaký čas, kým sa nám pár ľudí pripojí a do nejakých 1-2 minútiek začneme. Dneska sa budeme baviť teda o spolupráci s marketingovými agentúrami, ako to v prvom rade zlepšiť, ako zlepšiť s nimi všetky procesy, ako s nimi lepšie pracovať, rýchlejšie a v podstate dosahovať efektívnejšie výsledky a dáme si nejakých pár tipov na to, ako tú spoluprácu na oboch stranách uľahčiť, nakoľko vidíme na veľa projektoch, že to býva častokrát problém. A potom si ukážeme aj nejaké základné tipy toho, keď agentúru buď meníte, alebo vyberáte úplne prvú, že na čo sa viacej sústrediť a na čo dbať. Ďalej si prejdeme aj takouto témou, že kedy je možno na čase tú agentúru zmeniť, prípadne aké red flagy sú časté a kedy to treba v podstate riešiť a nebáť sa to niekedy posunúť ďalším smerom. Takže pozerám na hodinky, je 3:02. Tak o nejakú minútku môžeme začať. Môžete mi dávať dodatočné otázky do komentárov. Ja sa ich vždycky budem snažiť na konci slajdu vysvetliť. Pokiaľ to bude otázka, ktorá bude nadlho alebo ako keby že príliš komplikovaná, tak to som tiež rád za ne. Ale môžeme to potom spraviť aj nejakým separátnym kolom v konkrétnej situácii. Čiže pokiaľ vás napadne nejaký problém, ktorý teraz riešite, tak na konci prezentácie bude k dispozícii moje slajdo, cez ktoré si budete vedieť so mnou naplánovať meeting a vieme to vyriešiť prípadne aj tam už individuálne. Dobre teda, tak môžeme asi pomaličky začať. Témou dnešného webináru bude teda, ako efektívne riadiť spoluprácu s marketingovou agentúrou. A veľmi v krátkosti o mne, volám sa Marek Ďuračka a som spoluzakladateľ a konzultant vo firme Opinest. V e-commerce sa pohybujem už viac ako 6 rokov a bol som aj bývalý CMO vo firme Bloom Robins a predtým som ešte pracoval 3 roky v agentúre, čiže mám skúsenosti ako keby že z oboch tých brehov a z toho dôvodu v zásade sme usúdili, že aj táto téma môže byť pomerne zaujímavá. Opinest je strategický partner pre e-commerceové firmy. Venujeme sa teda konzultáciám, to znamená, že doplňame know-how u našich klientov a v podstate takto škálujeme ich biznis, prípadne riešime problémy, ktoré aktuálne majú a snažíme sa im teda pomôcť. Ešte u nás ako pracujeme, v podstate začíname nejakým auditom a workshopom celého podnikania, celej firmy a z nej potom jej výstup je akčný plán úloh a taskov prioritizovaný na najbližších väčšinou 12 mesiacov, kde následne potom už formou konzultácií pokračujeme v týchto prácach, pokiaľ teda sa to klientovi hodí a nemá toto know-how na svojej strane. A ďalšia posledná možnosť je, že v niektorých oblastiach robíme aj klasickú exekutívu. Tu je nejaký zoznam pár našich klientov, naše referencie a teda môžeme v podstate začať už samotnou prezentáciou. Čiže v prvom rade, že prečo to riadenie je, že tej agentúry pomerne dôležitá vec a nemal by byť ten prístup taký, že tu dám kľúče od domu a robte. Agentúry väčšinou teda majú na zodpovednosť takmer celý budget, ktorý vám ide do marketingu. Samozrejme, nemusí to byť úplne že zlaté pravidlo, ale v tom e-commerce to je jednoducho tak, že najvyššie čísla z toho budžetu idú práve do Google, Facebooku a týchto kanálov. Čiže je na nich ako keby dosť veľká zodpovednosť a narábajú s pomerne veľkými peniazmi v rámci vašho podnikania. Ďalej sú zodpovední za sales a za brand
To znamená, je veľmi dôležité, aby boli oni navnímaní a chápali tomu, čo robíte, prečo to robíte, ako to robíte, a aby vedeli vyťažiť z toho trhu, ktorý majú na starosti maximum, a zároveň, aby aj dodržovali nejaké brandové guideliny a komunikáciu tej firmy, ktorú chcete ako keby vy ako majitelia a dlhodobo rozvíjať v týchto kanáloch. Ďalej je to, tá koordinácia je to stále externý tím, to znamená, nevybrali ste si ich vy, sú to ľudia, ktorí by ste možno aj ľudsky a typologicky do vášho týmu nikdy nezobrali, a býva tam ako keby také trenie toho, že ako s nimi v podstate spolupracovať. No a posledná vec je to pochopenie toho samotného biznisu a hlavne produktu, ktorý predávate, aby v podstate vedeli, že čo predávajú, keďže majú na zodpovednosť tieto veci, ktoré sme si prešli. Ďalej, tuto máme ako keby také porovnanie interného versus externého tímu, že ich výhody a nevýhody, čo sa viac oplatí. Je to strašne individuálne a vám sa môže stať počas nejakej dlhšej doby, že budete striedať aj kľudne externý tím s interným tímom, alebo časť externého tímu, časť vecí bude externe, časť vecí bude interne. Tu sú spísané nejaké veci, výhody a nevýhody oboch týchto sektorov. Čiže pokiaľ budujem teda interný tím, tie náklady na tú prácu bývajú zväčša nižšie. Samozrejme, záleží aj od nejakej úrovne tej seniority, ktorú budujete v tom internom tíme, ale v zásade podľa tých cien, ktoré sú aktuálne na trhu už len za obyčajnú správu, keď to tak, no nie je to úplne obyčajné, ale za správu Google kampaní je, že pri 3-4 krajinách sa vám už možno oplatí niekto full-time. Ďalej tá výhoda toho interného tímu alebo interného človeka je, že on podniká s vami ako keby, alebo je v tom tíme, je v tej firme, pozná skladníkov, pozná produkťákov, pozná proste aj ostatných ľudí, ktorí sú v tej firme zamestnaní. To znamená, že určite bude vždycky lepšie chápať ten váš biznis. A toto je obrovská výhoda toho, prečo ten interný tím mať. A ďalej je to jednoduchšie, čo sa týka riadenia toho tímu, či už individualistu, ktorý môže byť jeden internista, alebo celého tímu. A keďže ho máte v rámci svojho tímu, ste jeho priamy manažér, tak následne potom je to oveľa jednoduchšie. No a vie sa ten človek napojiť na celý ten tím. Čiže to som už spomínal, že dokáže zdieľať to know-how aj z tých iných expertov alebo zamestnancov, ktorých máte. Aké sú nevýhody? Je to určite rozvoj tých ľudí a hlavne na začiatku, keď ten tím vzniká. Tie nástroje, ktoré v zásade obhospodaruje tá marketingová agentúra, sa veľmi rýchlo a často vyvíjajú. Či už je to Google, Meta alebo Marketplace, to je jedno. Veľmi rýchlo sa tam menia veci a môže byť problém s tým, že keďže to know-how je veľmi centralizované v rámci toho interného tímu, že ten posun býva komplikovanejší a pomalší. Ďalej je to určite zastupiteľnosť, pokiaľ máte v tíme 1-2 PPCčkarov, ktorí môžu kľudne riadiť 15-20 krajín, tak pokiaľ jeden z nich sa s ním niečo stane, že vám odíde alebo hoci čo iné, tak je tam, môže vyskytnúť problém, že nemá sa kto o to potom starať. No a súvisí s tým samozrejme aj kapacita v sezóne, kde počas napríklad Black Friday alebo Vianoc je násobne viacej práce s tými kampaňami, ako to môže byť počas, to voláme, že uhorková sezóna, väčšinou v lete, nie každý samozrejme má v lete tú uhorkovú sezónu, ale celkovo napríklad ten e-commerce júl, august býva tak zo všeobecnosti pomerne slabší a naopak tam tí ľudia nemajú moc čo robiť a naopak počas toho novembra, decembra môžu nestíhať a vyslovene to môže trpeť ten váš predaj na tom a tým pádom v tom danom čase nedokážete vyžmýchať všetko z toho trhu, čo sa týka salesu. Externý tím, tie výhody sú určite to know-how, ktoré v tom internom chýbalo, tým, že je tam v tých agentúrach množstvo
ľudí, je ich tam viac a hlavne, ale čo je dôležitejšie, ani nie je to, že je tam viac ľudí, ale že oni pracujú na viacerých projektoch. To znamená, že oni niečo skúšia úplne u iného klienta, ktorý predáva niečo úplne iné a vedia, že to funguje, tak to automaticky aplikujú aj na vás. A toto sa vám v tom internom týme nestane. Takže toto je že veľmi veľká výhoda. Rovnako aj keď rastiete, keď ten biznis vám ide pomerne rýchlo a dajme tomu, že otvárate nové krajiny, nové trhy, tak je oveľa jednoduchšie to robiť s externistami, nakoľko vy dokážete tie trhy oveľa rýchlejšie otvárať a nepotrebujete proste tých ľudí hajrovať, zaučať do toho interného týmu a tak ďalej. Potom samozrejme, ako keby, že HR náklady, ktoré tuto odpadajú, nestaráte sa proste o nejaké bonusy, dochádzky a tak ďalej a tak ďalej. Čiže toto je z hľadiska možno nejakého manažmentu tých ľudí oveľa jednoduchšie. A ďalšia obrovská výhoda sú benefity u tých veľkých partnerov. To znamená, väčšinou tá agentúra tým, že ona má oveľa väčší kredit cez nich preteče, ako cez vás, cez to vaše podnikanie, tak Google, Meta, Amazon, hocikdo otvárajú možnosti nejakého prémiového supportu, keď to tak nazvem. To znamená, že keď aj príde problém, napríklad na Facebooku, že pomerne často, určite to poznáte, že sa vám niekto nabúral do reklamného účtu, aj keď je všetko zabezpečené, tak tým, že tieto agentúry majú týchto partnerov, to dokážu väčšinou rýchlejšie vyriešiť a samozrejme majú aj skúsenosti väčšie s týmito riešeniami takýchto kritických, krízových problémov. Tie nevýhody sú teda, môže sa stať, že už tie náklady sú vyššie ako tie náklady na toho internistu, že tie fíčka, a v zásade tie fíčka ako keby stále rastú na Slovensku aj v Čechách, takže prejdete do jedného bodu, kedy tie náklady proste budú príliš vysoké. Alebo sa vám deje, že ten kredit do tých kampaní je častokrát možno rovnaký ako náklady za tú prácu, čo je také, že príliš ťažké potom dlhodobo držať takýto zmysel služby. Ďalej to pochopenie biznisu. Samozrejme, toto viete veľmi obmedziť, povieme si o tom ďalej, ale by default sú to ľudia, ktorí zase tu je tá nevýhoda toho, že robia viacero tých vecí a v zásade častokrát nevedia, čo predávajú. Že sú tam proste len nejaké kľúčové slová, nejaké čísla, nejaké tabulky, ale netušia vôbec, že čo tá vrtačka robí a prečo a tak ďalej. Čo môže pri niektorých výstupoch a pri tej správe tých kampaní ako keby chýbať. Hlavne sa to týka facebookových kampaní, ale aj googlovských, kde sa píšu texty, grafika a tak ďalej, točia videá, tak tam to môže byť problém, že ten PPCčka vlastne ani netuší, čo púšťa. Posledné, samozrejme, že pomalšia operatíva, hlavne aj v týchto sezónach, kedy nikdy neviete, že čo ten človek na druhej strane má na starosti aktuálne a neviete, že aká ste vy jeho priorita v tomto momentálnom čase. Dobre, tu sú nejaké príklady, že z nejakej situácie a že čo by sme v podstate v tejto situácii odporúčali my, že v tej situácii je nejaký stav biznisu a v tom odporúčaní je nejaké riešenie, ktoré môže byť pre vás vhodné. Čiže začiatky, či už je to úplne nový biznis a teda rozbiehate všetko od nuly alebo otvárate nový trh, tak v tomto prípade väčšinou odporúčame ten externý tím. Pokiaľ vy ako majiteľ nemáte také know-how dostatočné na to, aby ste tie kampane vedeli aspoň rozbehnúť, aspoň nejako, tak určite túto odporúčame odovzdať to externému tímu. Možno túto na začiatku vy potrebujete šetriť na tom fíčku. Vy úplne nepotrebujete na začiatok mať totálnych expertov z tej branže, lebo oni sa ešte tak neuplatnia. To ich know-how ešte nie je tak potrebné. Čiže tu sa ako keby otvára aj možnosť pre nejakých freelancerov, ktorí sú všeobecne ako keby že lacnejší ako agentúry. Alebo to proste potom, keď to vychádza, tak to dať samozrejme aj veľkej agentúre, ale tam záleží, aké fíčko ponúknú. To je prvá možnosť, že štartujete ten biznis. Druhá možnosť je, keď otvárate nový trh. A toto je veľmi dobré ako keby využívať túto stratégiu, lebo áno, sú agentúry, ktoré sa ako keby že prezentujú, že sú medzinárodné, minimálne v tej Európe, ale robiť niečo v Rumunsku a som Slovák, napriek tomu, že tam viem pustiť kampane, viem to proste zaceliť a tak ďalej, ja nerozumiem tomu trhu. Čiže tuto je dobré vyskúšať pri tých nových trhoch ten externý tím z tej lokálnej krajiny, kde som, lebo
ak s nimi budete dobre pracovať, vy získate oveľa viacej informácií o tom danom trhu, ako keď to robíte s niekým, kto odtiaľ není. Takže toto je ešte fajn začínať tieto otváračky trhov, hlavne keď sú také vzdialené trhy, ako napríklad Rumunsko, alebo Pobaltie, alebo Nemecko. Čiže oni vám vedia dať insighty už len, že pozrú na web stránku a vidia, že tam máte proste nejakú hlúposť, čo nedáva Nemcovi zmysel a vy ste si to ani neuvedomili. Dobre, a ďalšia situácia je vysoké nároky na brandovú komunikáciu. Toto sa týka veľmi kontentu. My sme to sem naschvál dali do tejto prezentácie, lebo tie kampane, ten performance, ten branding, ako keby ono sa to čím ďalej tým viacej automatizuje. Google aj Facebook. Ja budem hlavne tieto dve najviac spomínať, lebo sú pravdepodobne v každom portfólii najväčšie v tom e-commerce, tak dosť pracujú na tom, aby to nastavovanie tých kampaní, tá technická časť bola čím ďalej tým jednoduchšia až automatizovaná a tá reálna práca sa ako keby presúva do toho kontentu, že čo vidí, ako to napíšem, prečo tento produkt, ako dám tú cenu. Čiže pokiaľ máte produkt alebo biznis, ktorý je väčšinou postavený na, že máte málo produktov na stránke, a je veľmi dôležité najprv aj brandovo získať dôveru tých zákazníkov, tak tu odporúčame prejsť na ten interný tím. A to práve preto, že v tom internom tíme je aj to vaše biznisové know-how a je veľmi dôležité preniesť do toho obsahu. Keď dám príklad na, probiotika, hej, že predávam iba probiotika a externý človek to bere, že aha, to je niečo na čreva, na trávenie, super. Lenže ten interný človek bude vedieť, že to je dobré aj, keď máte jetlag a vtedy si to dať. Alebo je to dobré aj počas menštruácie. Hej? A toto vám ten PPCčka v zásade nikdy nepríde na takúto vec a nemusí to nikdy zakomponovať do tých reklám, lebo ho to nenapadne. Lebo on to vidí, vie strašne málo o tom produkte. Ďalšia situácia, veľmi častá, hlavne keď už možno ste väčší a možno aj na viacerých trhoch, takže využívate ako keby viacero zdrojov, čiže už sú to nie len, že tie klasické Google, Facebooky, ale prichádza tam nejaké Arukeresho, prichádza tam nejaký Amazon, prichádza tam niečo ďalšie. Tu môže dávať zmysel, že to rozdelíte a že spravíte kombináciu, že tie veľké alebo tie channele, kde ide najviac kreditu, napríklad že veľmi často Google alebo Meta, ostanú interne a práve outsourcujete iba, povedzme, email marketing alebo outsourcujete iba práve Amazon Marketplace. No a posledná situácia už je nejaký, že zabehnutý biznis a stabilný rast. A my tu máme neskôr aj nejako, že odporúčam, že čo je ten obrad, že kedy ten interný tým dáva v zásade zmysel. Tak je to okolo 3-4 milióny vtedy ten ročne. Vtedy ten biznis by mal byť už v takej kondícii, že ten interný marketingový tým by nemal byť až taký problém. Čiže ak sa nachádzate v takejto situácii a ešte to stále outsourcujete, tak minimálne by som začal s tým bodom predtým, čiže spravil z toho kombináciu a neskôr možno celé interné, lebo keď si vychovávate tých ľudí, tak samozrejme to zvyšuje aj hodnotu vašej firmy pri nejakom budúcom predaji alebo čímkoľvek, máte to viacej pod kontrolou a sú tí ľudia presne nasmerovaní na to, čo vy potrebujete. Dobre, prejdeme k časti výberu marketingovej agentúry, že povedzme, že buď ju teda meníte, alebo začínate na novo, na čo si dať pozor a na čo si nedať pozor. Ja, čo sa stretávam, aspoň ako sa to väčšinou robí, a podľa mňa to není dostatočné, je, že ako prvé sa rieši cena, samozrejme, že sa v nejakom tendre vytendruje, kto to za koľko bude robiť. A druhá je to, že aké skúsenosti tá agentúra má. Ja som to tu teda v tejto prezentácii tak rozpísal, že sú tam podľa mňa oveľa dôležitejšie veci, ktoré by ste mali riešiť pri tom výbere. Tak vám ich prejdem teraz. Čiže prvé, špecializácia. Je super si vybrať agentúru, ktorá buď už robila, alebo kľudne aj robí, ak nemajú oni nejaké zmluvy, že sa to vylučuje, ale majú skúsenosti s vašim segmentom. To znamená, že keď som spomínal tie probiotika, tak sa nebudem pozerať na referencie ohľadom plastových okien, hej, alebo športovej obuvy. Čiže snažiť sa proste zistiť, že či niekedy v minulosti, alebo je to minimálne, že
majú skúsenosti s klientom, ktorého cieľová skupina je rovnaká ako vaša. Nemusí to byť nutne aj ten produkt, ale ten istý, ale je to tá istá cieľová skupina, alebo je to tá zlatá časť tej cieľovej. Že povedzme, že ženy 20+, tak budem hľadať proste firmy, ktoré robia nejaké vitamíny, alebo robia plavky, alebo robia takéto veci. Pokiaľ môj produkt spĺňa to, že primárne toto sú moji zákazníci. Čiže to je prvá vec. Druhá vec, a to sú tie referencie. Na web stránkach je tam vždycky toho strašne veľa. Vy vôbec neviete z tej web stránky, že čo vlastne pre tých ľudí robili. Áno, určite nejakú históriu majú, ale mohlo to byť pred 5 rokmi, mohla to byť len nejaká jednorazová práca. Čiže tie by som že absolútne nebral do úvahy. Ale skôr by som to spravil tak, že by som kontaktoval súčasných a aj bývalých klientov, hlavne takých, ktorí možno od nich odišli a zistili, že prečo, že aký bol ten dôvod toho odchodu. Lebo môže sa stať, že ten dôvod je príliš vážny na to, že by to vadilo vám. Môže sa stať, že to proste vy nemusíte riešiť takú vec, prečo odišli, ale minimálne získate ako keby reálnejšie tie referencie a ono ako keby na tie, a v zásade aj my to tak máme, že na tie stránky to proste píšeme tak, aby to predávalo, hej, čiže ale treba ísť vždycky za reálnymi ľuďmi, ktorí s tou agentúrou spolupracovali. Tretia vec, podľa mňa úplne najdôležitejšia z týchto všetkých je zistiť si, kto bude na tom projekte robiť a normálne sa s nimi stretnúť, minimálne online a volať s nimi, že vyžiadať si ten, že dobre, ak to s vami podpíšem, tak bude na tom robiť koľko ľudí a viem sa s nimi spoznať ešte predtým. A to je strašne dôležité, lebo vy chcete, aby to boli ľudia, ktorí majú šancu rozumieť vášmu produktu viac ako iní. Keď som spomínal tie ženy 20+, tak asi bude lepšie mať v tom tíme marketingovom také ženy, čo sú aj vaši zákazníci, hej. Čiže nechcem tam mať iba tým s chlapov. Nech sú akokoľvek dobrí, ale proste budem vedieť, že oni proste nebudú rozumieť ženským plavkám, nebudú vedieť, že majú vybrať túto fotku, nebudú vedieť, že to majú takto napísať. Čiže toto je podľa mňa úplne, že najviac dôležité. Ideálne v podstate ešte pred výberom tej agentúry sa s nimi spojiť a dohodnúť sa, že áno, budú to títo ľudia, lebo proste Takže to je jedna vec. A druhá vec, čo sa ešte v podstate deje v agentúrach je, že častokrát na tých projektoch robia juniori. Ono to proste nejde, aby to tak nefungovalo. Samozrejme, že to funguje, ale aby sa nestalo, že v podstate, že členovia toho týmu sú v zásade juniori a je tam jeden senior, ktorý komunikuje s vami a vy si myslíte, že proste, že on to všetko nastavuje, ale v skutočnosti proste na tom pracujú juniorní ľudia. Takže aj toto je veľmi dôležité, že mať tam tých ľudí skúsených, minimálne, že väčšina toho týmu, aby bola skúsenejšia, lebo nechcete to proste robiť iba s juniormi. Napriek tomu, že to je známa a dobrá agentúra. Ďalší bod je alokácia. S týmto asi agentúry nebudú úplne nadšené, ale my sa snažíme to od nich ako keby žiadať. Reálne vedieť, že za to fíčko, koľko hodín mesačne približne budú venovať tomu projektu. A nebrať to tak, že šikanovať, ale tam je to skôr o tom, že proste keď im to nestačí, tak radšej viacej zaplatím, aby tú prácu urobili viac. A toto aj budeme tu mať aj v tých ďalších slajdoch, že je to dobré kontrolovať aj priebežne, lebo pokiaľ ja viem, že ten PPCčkár za 600 € mi tam v priemere robí na tej krajine 6 hodín a nestíha tie veci zapracovávať, tak radšej príde, že OK, tak zvýšme to na 800 a dajte mi 8-9 hodín na tej krajine, lebo vy chcete, aby sa to posúvalo ďalej, lebo proste tá investícia do toho sa vám v podstate vráti v predajoch. No a posledný krok je v zásade už potom výber, keď zhodnotíte všetky tieto parametre. Samozrejme, tá cena tam stále zohráva veľkú úlohu. Nemôžete si dovoliť proste vysoké fíčko na trh, ktorý ešte len rozbiehate. Tam by som išiel do tých influencerov, jak som to spomínal predtým. Ale tak. Dobre, na začiatku vždycky je dôležité stanoviť si nejaké KPIčka. Sú individuálne, ja odporúčam ako keby ani nečakať, ani nežiadať od nich. Oni častokrát, oni chcú tie agentúry samozrejme uzavrieť deal s vami, čiže niekedy kývnú aj na to, čo možno není realistické, ale vy to požadujete, tak aby vyhrali ten deal, tak na to kývnú a potom budú riešiť to, že to není realistické. Ale vyslovene, že nečakal by som, že tá zmena tej agentúry, alebo že ten nábeh na ten váš biznis, oni sa to budú tiež prvé 3 mesiace určite učiť. Oni proste nedojdú a teraz, že budú vedieť, čo majú robiť. Čiže normálne kľudne by som tie KPIčka za prvé 2-3 mesiace ani nedával, že lepšie, ako sme mali.
len to udržať, alebo nechať ich, nech to navrhnú, ale nech to je realistické. Čiže tuto nečakať, že teraz dám to proste inej agentúre a ona mi zdvojnásobí obraty. Ne, to sa asi pravdepodobne nestane, pokiaľ teda neotvoria nejaký nový trh a bude to nejaký boom. Samotné KPIčka by som neplánoval na viac ako 3 mesiace, to je úplne jednoduché, vôbec netušíme, čo sa stane za 3 mesiace, vôbec netušíme, aký bude september, vôbec netušíme, či príde nejaká daň, vôbec netušíme, či tu proste sa nestane niečo. Čiže radšej by som sa zameral na to, že dával by som im KPIčka na 2-3 mesiace a kľudne ich v podstate aj každý mesiac zmenil. Vám sa tá situácia môže z týždňa na týždeň kľudne zmeniť napríklad na sklade, že zistíte, že vaša výroba alebo váš dodávateľ má problém s dodaním tovaru, čiže vy viete, že nepotrebujete ten tovar, ktorý teraz máte, predávať s takým vysokým PNOčkom, ale radšej nižším, síce za menšie predaje, ale je mi to jedno, keď to vypredám, keď viem, že mi nedojde. Čiže nebáť sa to proste prepisovať kľudne na mesačnej báze. Pokiaľ ako keby, že nerozumiete tomu, že ako to nastaviť, prípadne neviete, že aj v iných firmách, alebo teda vo vašich konkurentoch, aké sú tie PNOčka, ako je to správny ROAS, aké je to správne PNOčko. Odporúčam si to odkonzultovať s konzultačnou firmou, či už proste s nejakým známym z iného biznisu, alebo napríklad s nami. No a tie KPIčka by mali byť biznisové. Od začiatku treba nastaviť tú agentúru, že robíme biznis. Ja tu máme napísané, že žiadne CPCčka, impresie, CTRK, to vás ako majiteľov, ale v zásade aj manažérov marketingových nemusí až tak zaujímať. Vás zaujíma obrat, marža, či rastieme, klesáme, aké sú medziročné porovnania, mesačné porovnania a tak ďalej. To, že proste sa zmení CPCčko o 10%, to je nič. To nie je podstatná informácia. No a na začiatku si dohodnite aj reporting, ideálne automatizovaný, to znamená, že si ho viete kedykoľvek otvoriť a pozrieť si priebežný stav v tom danom mesiaci. A v zásade určite, aj keď teraz spolupracujete s agentúrou, o ktorej že neviete čísla a zrazu vám dojde raz za mesiac report, ktorý je síce pekný, ale to je blbosť, lebo vy už počas toho mesiaca ste možno mohli vidieť, že je niečo zle a vy viete počas toho mesiaca zareagovať kampaňou, znížením niečoho, výpredajom, kupónom, podporou influencera, to je jedno, ale viete to počas toho mesiaca, lebo to, že sme si len my vymysleli, že teraz skončí mesiac, neznamená, že nebudeme čakať a potom budeme, však máme horšie proste niečo, ale prečo sme to neriešili prvý týždeň v mesiaci, keď už to vtedy bolo horšie. No, čiže keď to tak zhrniete, najčastejšie chyby pri tom výbere je opäť, že nesústredite sa fakt na tú značku. Áno, je tam predpoklad agentúra, ktorá ako keby už dlhodobo pôsobí na tom trhu, bude pravdepodobnejšie, lepšie, ale bacha, fakt to nemusí byť pravda, čiže sústredte sa na tých ľudí. Druhý bod, určite nečakajte od tej agentúry, že pozná nejaké zlaté tlačítko a že oni teraz tú kampaň nastavia tak, že všetko zdvojnásobne zlepšia. Je to proste čas, chce to čas, preto by sme aj odporúčali, aby ste tie spolupráce uzatvárali minimálne na 6 mesiacov, aby oni mali vôbec čas ukázať, čo v nich je. Ďalej, challengeujte ich, zadávajte aj vy im úlohy, nečakajte, že ako keby že agentúra bude zadávať úlohy vám, lebo oni sú tí odborníci. Není to pravda, vy poznáte ten svoj biznis najlepšie, vy poznáte ten produkt najlepšie, takže určite zadávajte aj vy úlohy im, nie len opačne. Ďalej, kontrola, sledujte ten čas, ktorý som spomínal a ešte jeden posledný bod, veľmi častý, je, že sa vám tá agentúra ako keby snaží osolsovať všetky služby, ktoré robia. To znamená, že vy prídete, že chcete kampane v Google, na Facebooku a oni prídu, že aj SEO je fajn, aj UX je fajn, aj analytika je fajn. OK, analytika je dôležitá, tu treba spraviť, ale v zásade nenechajte sa ako keby vyžmýkať na začiatok. Radšej tie peniaze prvé 2-3 mesiace venujte do jedného kanálu a dajte tam viacej kreditu, aby sa tie veci rozbehli, aby z toho boli dáta, aby ste sa poučili a potom otvorte ďalšiu službu. Veľakrát sa stáva, že sa to proste zbytočne presíti hneď na začiatku a v zásade potom ani jedna tá služba nemá nejaký ďalší support finančný, aby vedela rásť, lebo to proste naruší vaše investície, ktoré v rámci toho podnikania máte. Dobre, začiatok spolupráce, klasicky, že už máme vybrať túto agentúru, ideme na onboarding, určite NDAčku, to by mala byť už nejaká automatika. TKPčka sme si spomínali, rozpočet.
nie je úplne ideálne pre tých ľudí, ktorí pracujú v tej agentúre a majú tie rozpočty. Teraz beriem do úvahy čisto performance. Pri brande to je iné. To znamená, že keď ja idem robiť nejakú brandovú kampaň, tak väčšinou tie budžety sú fixné, lebo je to proste nejaká časť rozpočtu, ktorú si ja viem dovoliť mesačne do toho dať a ja viem, že z brandu neprídu väčšinou okamžitý nejaký návrat tej investície. Ale pri performance je to naopak. Preto máme proste nejaký ROAS, preto tie kampane sú riadené na nákupy, lebo viem sa hýbať s tým rozpočtom podľa toho, čo sa deje na tom trhu. Môže sa stať, že konkurent vypredá, je prázdny, tak tie jeho zákazníci môžu prejsť k nám a ja chcem byť na tom mieste, aby som ich vedel obslúžiť. To znamená, ten rozpočet im nejako fixne nedávajte, pokiaľ sa tu bavíme o performanci, že 700 a bodka. Nie. Skôr si dohodnite nejaké mantinely, že od do, aby vy ste aj ustrážili cash flow, ale je tam ten predpoklad, že oni keď predávajú, tak ten cash k vám chodí. Hej, áno, dobierka sa občas môže pozdržať, ale pokiaľ sú to platby kartou, tak tie máte na účte v zásade hneď. Čiže dajte si, že proste, ak máme 10% PNOčko, príklad, môžete minúť od 2000 až do 3000 do kreditov. Pokiaľ by sme išli na 3000, tak mi zavolajte, že či je to OK s cashflowom vybavené. Čiže toto je oveľa lepšie, ako to dať nejako fixne. Meetingy na začiatku určite odporúčame týždenne na pol hodinu. Je to preto, ten tým sa bude ladiť a budete vidieť, že budú chyby, proste nejaký nový taskovací program a tak ďalej. Čiže zo začiatku by som navrhol, že vyššiu frekvenciu, ale následne neskôr to určite obmedzovať, aby ste zbytočne nemínali ten ich čas na meetingy. Posledný reporting, ideálne reporting teda funkčný, kde sú všetky kanály na jednom mieste, obrat odporúčame ťahať z CMS systému, nie z Google Analyticsu a ten denný refresh je veľmi dôležitý, aby ste si to vedeli vy kedykoľvek otvoriť, to som spomínal už predtým. Posledná vec, taskovací program a nejaký chat sa dohodnúť, ako budete fungovať. Ideálne je, ako keby vy ste tu ten odberateľ, ak onboardujete tú agentúru, takže bude lepšie, keď sa tá agentúra prispôsobí vášmu Basecampu. Príklad, ako keby sa vaša časť týmu mala prispôsobovať tomu ich. A v zásade tí ľudia sú trošku na to aj zvyknutí, že oni poznajú tie nástroje viacej ako možno vaši interní zamestnanci, ktorí proste robia 3 roky v jednom. Hej. Takže tak. Dobre, ďalej určite im vysvetlíte krátkodobé ciele, ale biznisovo. A vysvetlíte im váš produkt. Nebojte sa proste tých ľudí zavolať, ak je to možné, k vám do výroby, k vám do skladu, k vám do obchodu, aby oni proste pochopili, čo vlastne robíte. To strašne veľa pomáha a môžete proste jednodňovým obedom u vás vo firme a návštevou proste im odovzdať strašne veľa informácií, ktoré by ste možno online, e-mailovo robili strašne veľa dlho. A rovnako aj keď vidíte, že na začiatku tí ľudia robia kroky, ktoré úplne nesúvisia s tým vašim biznisom, tak to konfrontujte hneď na začiatku, aby aj oni si myslia, že to je dobrý nápad, lebo to nepoznajú a vy viete, že to je blbosť, tak nenehajte robiť tú blbosť. Normálne povedzte, že hej, ale áno, dobrý nápad, ale proste my sme to už buď skúšali, alebo to proste nefunguje, alebo proste debatujte o tých veciach. A zo začiatku odporúčame hlavne, pokiaľ je to také, že brand voice sensitive, schvaľovať väčšinu tých výstupov, aby tam v podstate znova to súvisí s tým, že vás zatiaľ nepoznajú na začiatku, aby tam oni v podstate nenapísali nejakú blbosť do toho textu a nechtiac a potom by bol z toho nejaký problém. A obzvlášť sa to týka možno nejakých produktov, nejakých farma a takýchto vecí, kde môže byť zákazník na to ako keby senzitívny. A rozdefinujte si samozrejme jasné zodpovednosti. Aj v tom tíme, ktorý je na tej druhej strane. Čiže potrebujete vedieť, že kto čo má na starosti a za kým máte v podstate ísť. Dobre, tak povedzme, že už sme ich onboardli, ideme teda na to samotné riadenie. Meetingy, ako som na začiatku hovoril, že tá frekvencia je v podstate dôležitá a odporúčam na začiatku prvý mesiac a pol mať tých meetingov viacej. Neskôr sa ich snažte minimalizovať. A teraz prečo? Na ten meeting, keď zavoláte 4 ľudí z agentúry, to je 30 minút, to sú 2 hodiny práce u nich, ktorú vlastne oni vyriešia počúvaním, čiže absolútne sa úplne v pohode sa dá fungovať bez pravidelných meetingov, pokiaľ funguje nejaký taskovací program a chat. A úplne ideálny scenár je dávať si tie meetingy, keď proste je to na vyžiadanie, že ho potrebujete vy, alebo od nich sa niekto ozve, že ho potrebuje. Čiže
čím menej meetingov je, tým viacej tí ľudia odrobia reálne s tým vašim biznisom a nebudú volať a sedieť a počúvať. Prípadne, keď už tie meetingy, že sú fakt nudné, nie nudné, ale nutné, tak kľudne prepúšťajte tých ľudí odtiaľ. Tie agentúry, vy ste pre nich klient, oni si vás vážia. Samozrejme, oni to nikdy nenavrhnú, ale vy sa nebojte proste, OK, Facebook sme prebrali, môžeš ísť, chod to radšej hneď zapracovať. Čiže toto sa nebojte robiť, opäť oni majú nejaký čas vyhradený na ten váš projekt a keď ich budeme šikanovať s tými meetingami, tak proste budú na meetingoch, ale nebudú nič robiť. Reporting. To som už viackrát spomínal, je to že mega dôležité, potrebujete ten pravidelný report, potrebujete sa naučiť tie čísla, potrebujete vedieť, čo to znamená konverzný pomer, potrebujete vedieť, čo to znamená PNOčko, potrebujete vedieť, čo to znamená ROAS, aby ste vedeli tou agentúrou lepšie pracovať. Vedeli ste ich posunúť, vedeli ste im poradiť, že teraz môžete pridať, teraz áno, ide sezóna, vy o tom nevie, alebo že naskladnil som proste nejaký produkt, ktorý viem, že je dobrý, ale rok som ho nevedel zohnať, tak to teraz pustíte a tak ďalej. Čiže nespoliehajte sa na to len, že proste, že oni prídu, čo nám tu budú prezentovať nejaké čísla, tu je nejaké year to year. Ne. Čiže normálne potrebujete ten reporting poznať od A do Z a keď to neviete, tak oni vás to naučia. Taskovací program, dnes som už spomínal, čiže zadávanie úloh, follow-upy, ideálne nech sa napojí na vás. Chat, my používame väčšinou Slack alebo prípadne nejaký WhatsApp a tak ďalej. Komunikácia medzi nimi. Stáva sa, že každá tá agentúra, alebo tá väčšia agentúra má tzv. Accounta, ale sa to najčastejšie volá. Nekomunikujte len s ním. Account v agentúre je v podstate zodpovedný primárne on ani na tých veciach úplne nemusí pracovať, ale je zodpovedný, že tie úlohy sa odrobia, ale nevie aké. Odíde, príde faktúra, kredit kontroluje a tak ďalej. Ale so samotným tým biznisom možno až tak neprichádza do styku, tak sa nebojte ako keby kontaktovať, že priamo tých ľudí, že tento je na Google, tak idem priamo za ním, nemusí to ísť z toho accounta. On to často len prepošle, alebo sa len zúčastní. Není to úplne ideálne robiť to iba s ním, a potom v zásade ani neviete, že čo ďalej sa tam deje. A tak. Ten automatický reporting ešte odporúčame, nám sa najviac osvedčili Google Sheety, alebo teda Looker Studia, kde sa to dá pekne zo všetkých tých zdrojov naťahať a máte to potom v zásade pod kontrolou a má do toho prístup každý. Tu by som odporúčal, že toto by mala dokopy asi agentúra, ale dôležité je, aby ste to mali v podstate refreshnuté každý deň a mali ste tam CMS dáta a nie obraty z Analyticsu. Ďalej, netlačte na tých členov agentúry, nešikanujte ich za to, že sú to externisti, nevyvolávajte im sobotu o 9. večer so super nápadom. Je to aj o tom, že musíte ich manažovať. Musíte byť aj vy pre nich manažér a pokiaľ vy na nich budete nejako že prehnane prísni, tak časom sa to proste odzrkadlí na tom, ako ten tým bude pracovať, lebo vás proste nebudú mať radi. Ďalej určite aj prioritizácia úloh. Nebojte sa do toho zasiahnuť. Opäť súvisí to s tým, že oni ten biznis vás až tak dobre nepoznajú a môžu si myslieť, že táto úloha je dobrá, ale vy viete, že táto je aktuálne lepšia, takže im to zmeníte. No a žiadajte feedback. Toto je ináč fajn. Tí ľudia poznajú ten e-commerce možno viac ako vy, lebo majú proste skúsenosti z viacerých projektov, tak sa nebojte od nich získavať feedback a oni ho určite budú dávať v nejakej forme aj zadarmo na iné veci, napríklad, že im ukážete landing page alebo detail produktu, alebo košík a že len povedzte názor, alebo niečo také, alebo čo by ste ďalej otvorili, alebo čo robíme zle a pýtajte si od nich feedback, lebo nemusia sa vždycky ozvať, keďže oni majú ako keby, že robíme Google bodka. Nemajú taký ten out of box nastavené to myslenie a keď vidíte, že tam není, tak si ho vyslovene, že pýtajte, lebo oni vám poradia dobre. Oni majú tie skúsenosti aj z iných projektov. Dobre, posledná časť, nejaké signály na zmenu tej agentúry. V podstate to, čo sme tu teraz pol hodinu hovorili, tak sú to v zásade, že viac menej, že opaky. Čiže komunikácia sú také red flagy. Opäť, red flag není, keď vám nezdvihne niekto sobotu o 9. večer telefón. Sú to tiež ľudia, sme teda ľudia. Ale ako keby tá komunikácia je dlhodobo nejaká neskorá, ani to nedoriešia, v zásade povedia, že odpíšu a neodpíšu. Vidíte, že sú asi preťažení, že nemajú, alebo prípadne vy ako klient ste u nich, není možno nejaká priorita, že vyhrali nejaký veľký tender, tak sa venujú tomu už 3. mesiac a je to ako keby problém. S tým súvisí samozrejme aj neplnenie úloh na čas.
opäť, že čo to je na čas, tak samozrejme, že nejdeme meniť agentúru, keď neurobia jeden deadline, ale ako kebyže pravidelne, že sa len sľubujú, že toto zmeníme a v zásade po 3 mesiacoch sa nič nezmenilo. Ďalej to môžu byť vysoké náklady, to súvisí hlavne s malými trhmi. Nestáva sa až tak často, že oni by to fičko ako keby že zvyšovali a to ani není ten problém, ale skôr, že keď vidím, že niekto sa mi stará o Heureku za 300 € mesačne a miniem tam 200 na kreditoch a donesem mi to 650, tak to asi není rentabilné. A je možno dobré to proste nechať bežať bez správy. To sa zase nič nestane, tam sa neprepne a to, že to niekto neotvorí každý týždeň, tak sa to tam ako keby, že sa to nezrúti. A môže byť, že niektoré tie kanály sú ako keby, že stačí ich pozrieť raz za 3 mesiace, jednorazovo. A netreba sa o to starať proste, lebo sa tam nedá o čo starať. Časté chyby v kampaniach samozrejme, to znamená gramatické chyby, pokiaľ píšu texty, prípadne maďarské reklamy na Slovensku. Akože chyby sa stávajú všetkým, ale pokiaľ je to ako keby, že príliš často a vidíte, že to má zlý dopad aj na vašu značku, tak to treba riešiť a ideálne, keď sa to nedarí vyriešiť, tak vymeniť. Tá alokácia času, opäť, toto sa môže stávať, myslím si, že a teraz možno tu je niekto aj z väčších agentúr a povie mi, že u nich sa to nedieje, ale väčšinou sa to deje v tých väčších agentúrach, kde vlastne sa stane, že jednoducho ten PPCčkar, ktorý vás má na starosti, v tom danom čase na vás nemá čas. Lebo rieši proste nejaké iné veci. A ak sa to deje pravidelne, alebo prípadne to, a hlavne ak to nie je komunikované, tak je to za mňa problém, lebo proste máme nejaký dohodnutý čas tomu, čomu sa venovať a keď to je proste len, že nejak to ide, tak to není úplne ideálne. Ďalej sú to zmeny v účtoch, respektíve nejaká chýbajúca hygiena. A nebojte sa skontrolovať históriu zmien, či je to Facebook alebo Google, tieto nástroje to ponúkajú. A pokiaľ vy vidíte, že tam niekto spravil zmenu raz za mesiac a míňate tam, 3-4 tisíc eur mesačne do toho kanála, tak je to problém. Hej, že pri tomto kredite by to mala byť tá zmena minimálne raz za týždeň, alebo to robí nejaký robot, ktorého zase tá agentúra vyvinula, čo je tiež OK. Ale proste, keď otvoríme históriu kampane a vidím tam zmenu raz za mesiac, tak je to také, že zle. Vždycky je čo robiť v tom účte, hej, tak dá sa spraviť nová reklama alebo niečo, obzvlášť pri takomto rozpočte. Ďalej ešte jedna vec, taká časté zmeny v tíme. Pokiaľ ako keby vám oznamujú, že sa vám znova zmenil account alebo znova Googlák, tak viete, že možno tá agentúra interne nefunguje úplne správne, pokiaľ je tam fluktuácia ľudí príliš vysoká, takže na to si dajte tiež pozor. A opäť, to, že sa zmení človek v tom tíme, je ako keby, že sa zmení agentúra, hej, v úvodzovkách, lebo tam príde proste niekto, kto vás znovu nepozná. Áno, samozrejme, on mu tu odovzdá tú prácu, vysvetlí, ale vysvetlí mu nejaké základné veci. Ale ten marketingový mozog, kým mu začne fungovať, tak to bude opäť možno mesiac, 2 trvať, kým on spozná vlastne tú podstatu toho vášho podnikania. Ďalej, nezdravá skladba týmu, pokiaľ nevedia, toto ani nemusí byť zlé, možno oni interne nevedia vám dať takých ľudí, ako vy chcete, alebo váš biznis potrebuje, tak vtedy je tiež na mieste možno to zmeniť. Je to znova o tých ľuďoch, vykašlite sa na ten brand. No a samozrejme, ja som to dal nakoniec, že tie KPIčka, je veľmi ťažko povedať, že za nesplnenie KPIček môže proste agentúra. Väčšinou to tak nie je a väčšinou je ten problém niekde inde. Hovorím, že zmena agentúry znamená skôr problémy ako nejaké usporenie času, lebo znova im to musíte všetko vysvetliť a bude to trvať nejaké 2-3 mesiace. Ale tak tie KPIčka samozrejme, kebyže to je nejaké výrazné, prípadne, že dlhodobo hovoria, že áno, bude to takto a už ani na 5. krát to nevyšlo, tak v podstate potom je to asi na mieste tiež zmeniť kvôli tomuto. Dobre, a tu máme ešte slajd, že náhrada externistu internistom, že v zásade toto je skôr k tomu, že vy ste aj v podstate spokojní s agentúrou, ako robí, ale že čo ten internista. Čiže za mňa ako keby, že keď sa tie poplatky vyrovnajú, respektíve už, že poplatky agentúre, že výrazne idú vyššie, ako by som nahajroval niekoho z trhu. To znamená taký mid až, mid senior, alebo teda mid PPCčka na Slovensku platovo. Viete si to pozrieť, tie pozície sú v zásade verejné, ale okolo tých 2500 € na faktúru to funguje. To znamená, že keď ja viem, že už platím proste tej agentúre, 4-5 tisíc,
tak už sa mi oplatí proste dať aj skúseného internistu do toho týmu. A to z toho dôvodu, že on vám môže pomôcť aj v iných veciach ako v tých PPCčkách. Že jemu tie PPCčka, hlavne keď je to sezónny biznis, áno, v novembri možno nebude mať čas na nič iné, ale január, apríl a jún bude možno vedieť robiť aj nejakú inú prácu a nie len tie PPCčka a v zásade opäť šetríte tie kosty. Alebo príde nejaká dobrá príležitosť na hiring, keď je voľný PPCčkár, tak ho berte a je dobrý a viete, že je dobrý. Prípadne máte voľné kapacity, vyriešili si nejaký problém v sklade, tak viete teraz budovať ten marketingový tím, tak vám dáva zmysel možno ten interný tím už začať budovať. Tuto som spomínal, ten obrat, nám to väčšinou vychádza okolo tých 3-4 miliónov ročne, kde už ten externista ako keby by mohol byť prínosom, ale nemusí to tak byť, lebo možno na trhu zrovna niekoho nenájdete, takže je to aj o tom, že či je niekto voľný. Dobre, tak už sme trošku ako keby aj naplnili ten čas. Tuto už sú ako keby len tie kľúčové body, čo sme si povedali, aby som z toho vypichol určite tie zlepšenia. Vykašlite sa na tie čísla sa naučte a viete, že aha, 15% PNOčko je zlé, lebo posledné 3 mesiace sme mali 10, ale nemusí vám to niekto pol hodinu prezentovať. Skôr komunikujte tie zlepšenia, čo ideme zlepšiť, čo ideme pridať, čo ideme upraviť a kľudne nech to je aj mimo toho ich záujmu. Buďte ich manažér, ako keby to bol váš vlastný tím. Určite to pomôže. A ak máte biznisový problém, tak chyba nie je na strane agentúry. Obzvlášť sa to deje, keď už, ja neviem, meníte, že 3., 4. a furt to nejde, tak treba sa pozrieť aj iným smerom a nie len tú vinu dávať agentúre. Tak vám ďakujem za pozornosť. Pokiaľ máte nejaké otázky, ja tu v komentoch teda žiadne nevidím. A ešte chvíľku počkám, kľudne sa ma pýtajte a pripojili sme práve aj náš Calendly link, ktorý je priamo na mňa. Čiže ak máte nejaké dodatočné otázky, prípadne sa chcete poradiť s nejakou konkrétnou otázkou, konkrétnym problémom, ktorý máte u vás vo firme, tak kľudne si môžete cez tento Calendly link so mnou naplánovať meeting na 15 minút, alebo mi prípadne môžete zavolať, napísať e-mail alebo ma kontaktovať cez našu stránku www.opines.com. A ja vám teda ďakujem za dnešnú prezentáciu a prajem pekný deň. Majte sa.